Svätého Kríža, ktorému naozaj nebolo nič sväté. Po 2 rokoch od podania prvých podnetov však zdá sa, že nie je nič sväté ani niektorým orgánom činným v trestnom konaní. Pán Matejka, ja tomu nerozumiem. Ja som vám pred pár dňami volala a vy ste mi povedali, že sa nebudete baviť po telefóne. Prišla som osobne. Ja som verejný činiteľ. Ale boli ste verejný činiteľ. Aby ste mne dali pokoj. Obec spláca nezmyselné úvery. Takisto obec musela vrátiť veľa finančných prostriedkov, ktoré boli poskytnuté a bolo vlastne aj nami, našou pomocou preukázané, že neboli použité, na čo boli poskytnuté tieto prostriedky. Do dnešného dňa nebolo na nikoho poukázané. Ty si spôsobil, ty vráť, ty nes dôsledky. Bývalý starosta Svätého Kríža Dušan Matejka totiž používal úvery aj pre vlastnú firmu. Úroky však dnes platí obec. Kontrolné orgány tak povediac potrestali pokutami súčasné vedenie obce. Obec je aj zo súdov a prokuratúry sklamaná. Dôsledky svojich činov by mal niesť bývalý starosta. Spis s obvineniami z viacerých trestných činov má dnes na stole okresná prokuratúra. Ide napríklad o trestný čin sprenevery, podvodu. Pravdepodobne do konca septembra 2014 prokurátor rozhodne o ďalšom postupe. Viem to dokázať, že nebol porušený, hádam, len ten zákon, ktorý neexistuje. Ja si neprajem, aby ste kameru použili, lebo použijem všetky právne prostriedky. Nech sa páči. Vyvolávate kade-tade, po kadečom. Ako viete, že kade vyvolávam? Ja mám ľudí všade. Ja som volala len na súdy a prokuratúru. Prečo ma obviňujete z takýchto vecí? Ja nemám nikde... Vy vravíte, že máte všade známych. Starosta Matejka podpisoval zmluvy sám so sebou, teda ako starosta obce s vlastnou firmou, ktorej dával zarobiť. Pritom neplatil dane. To naozaj 20 rokov nikomu neprekážalo. Zastupiteľstvo údajne o ničom nevedelo, ani o predajoch obecných pozemkov, vlastníkom niektorých sa stala jeho dcéra. No bývalý dlhoročný okresný funkcionár si dodnes myslí, že si mohol dovoliť všetko. A ako ma nazvali, ja som spreneveril, ale ja som aj vybudoval. Viete? Tak, aby ste vedeli. Tak, či školstvo, či kadečo. Nuž budovalo sa ľahko, keď vlastnej prevádzke poskytol 30-ročný bezplatný prenájom s odkúpením po jeho skončení za korunu. O tomto prípade mal rozhodnúť okresný súd už koncom júla. Pani súdkyňa 37. našej právnej zástupkyni oznámila, že nebude rozsudok vynášať, nakoľko si berie spis na ďalšie doštudovanie, došetrenie. Pritom to bol jasný prípad nevýhodnej zmluvy pre obec, že táto zmluva bola pochybná, to spochybnil aj auditor, Najvyšší kontrolný úrad, Ministerstvo hospodárstva. Tak si myslím, že to bol jednoznačný spor, ktorý bolo jednoduché dotiahnuť do konca. Na celej veci je divné trochu to, že hovoríte, že pani sudkyňa sa ešte potrebuje vysporiadať s dôkazmi, ale ona sama, keď hovorila, že vytýči pojednávanie na 31.7., tak hovorila, že už má uzavreté dôkazy. Čiže k čomu došlo? Uzavretie dokazovania a vysporiadania sa s dôkazmi je rozdiel. Zlatým klincom tejto show vo Svätom Kríži je kandidatúra starostu za poslanca a jeho syna za starostu. Pán bývalý starosta chce kandidovať v najbližších voľbách a takisto jeho syn, ktorý bol zvolený v posledných voľbách za poslanca a pred niekoľkými týždňami mu padol mandát na poslanca, pretože sa rok nezúčastnil ani jedného obecného zastupiteľstva. Takže v tejto dedine všetko ide v starých kolajách. Čo sa neviem však zmieriť, súvisí to s pripravovanými voľbami komunálnymi, to je to, že môže byť volený predstaviteľ samosprávy, ktorý nie je bezúhonný. Kontrolór niekde pracuje na 5, niekde na 10 hodín, niekde na 20 hodín. A pred voľbou musí preukázať, že je bezúhonný. Pritom každému starostovi zanikne mandát zo zákona v prípade úmyselného trestného činu, pravoplatného, teda odsúdenia za úmyselný trestný čin. Avšak nikde v zákone nenájdete, že nemôže kandidovať znova. Toto si neviem ja vysvetliť vôbec.
Bývalý starosta so synom kandidatúru minulý týždeň potvrdili a žiadali o podporu aj okresnú organizáciu Smeru. Ich stanovisko nám poslali písomne. Okresná organizácia Smer SD Liptovský Mikuláš nepodporí pána Dušana Matejku mladšieho ani pána Dušana Matejku staršieho v komunálnych voľbách 2014 v obci Svätý Kríž. Tu záleží len na morálke toho kandidáta, záleží na morálke voličov samých. Ja som nie žiadny frajer, ja som nie žiadny milionár, tam ste Franku mohli nahrať, akú momano tam podnikajú, teraz sobotu, nedelu, to ste mali nakrútiť, to vás nesere. Tak, to ste mali... Neviem, o čom hovoríte, no ale... Ja viem, čo hovorím, ten čo vás vyvoláva.